Dnes si připomínáme významný moment v historii Československa, sametovou revoluci. Události listopadu 1989 vedly k zásadním změnám a zaznamenaly konec 40leté nadvlády komunistického režimu. Byla to revoluce bez násilí, ale plná odvahy a odhodlání. Na Národní třídě se při příležitosti výročí setkali významní politici, jako jsou Andrej Babiš, Karel Havlíček, Alena Schillerová, Markéta Pekarová a Martin Lipavský, Vít Rakušan a Petr Pavel. Při jejich příchodu dav většinu politiků vypíská. Avšak Alena Schillerová se tomuto přijetí vyhnula. Sametová revoluce přinesla svobodu projevu, právo na volby a znovu otevřela naši zemi světu. Dnes, o více než 30 let později, si uvědomujeme, že tyto hodnoty nejsou samozřejmostí a proto je důležité si je připomínat a chránit. Drahí spoluobčania, dnes si s úctou a pokorou pripomíname udalosť, ktorá zmenila našu históriu, nežnú revolúciu. Pred 35 rokmi sme spoločne ukázali, že sila pravdy a odvahy môže prekonať aj tie najsilnejšie okovy neslobody. V novembri 1989 sme sa postavili za hodnoty, ktoré tvoria základ každej demokratickej spoločnosti. Slobodu, spravodlivosť a dôstojnosť každého človeka. Nežná revolúcia nebola len politickým zápasom. Bola to aj snaha o navrátenie viery v ľudskosť, spolupatričnosť a právo života každého z nás a na jeho dôstojný život. Naša krajina dovtedy prešla dlhú cestu. Získali sme slobodu, stali sme sa súčasťou demokratického sveta a dokázali sme vybudovať spoločnosť, ktorej má každý možnosti. No, nesmieme zabúdať, že demokracia nie je samozrejmosťou. Je to krehký dar, o ktorý sa musíme starať každý deň. Dnes sa musíme pýtať sami seba, ako naplňame odkaz nežnej revolúcie? Sme si vedomi zodpovednosti za slobodu, ktorú sme získali? Uvedomujeme si, že práva, ktoré máme, so sebou nesú aj povinnosť bojovať za nespravodlivosť, nepravde a korupcii? Nežná revolúcia nás naučila, že zmena je možná, ak sa zjednotíme. Dovoľte mi preto, aby som vás vyzval, aby sme si tento odkaz pripomínali nielen dnes, ale každý deň. Aby sme ho prenášali na generácie a aby sme nikdy nezabudli na tých, ktorí sa nebáli postaviť za pravdu. Spoločne môžeme budovať Slovensko, ktoré je spravodlivé, súdružné a hrdé na svoju minulosť, ale zároveň odhodlané pozerať do budúcnosti. Slovensko, kde bude sloboda naďalej základným pilierom našej spoločnosti. Ďakujem vám, že ste súčasťou tohto príbehu. Nech je naša minulosť inšpiráciou a naša budúcnosť dôkazom, že hodnoty nežnej revolúcie budú vždy živé. Nech žije sloboda, nech žije Slovensko. Ďakujem.